Drahí pozostalí, vážení bratia a sestry, teraz nepite, netancujte, nelaškujte, na stôl nič nenoste, ale svoj žiaľ neskrývajte a hlasným nárekom sa s basou zlúčte. Ženy plačú, muži nariekajú. Dolores, Dolores. Basa naša odišla, pretože na to, čo sa deje, už sa dívať nemohla. Naša mošťanská cesta vyzerá ako po boji. Na druhú stranu prejdeme ten, kto sa aut nebojí. Ako prechádza cez cestu, nevieme, preto sa na zástavke vyštíme. Dolores inferni. Pokoláši, kapustnici či zabíjačke, našli sa jej stopy všade. Nažrala sa do prasnutia a že je z toho sa črevá rúpia. Ľudia kričia, ojojoj, koľko máme tých psov. A to bolo v našej base, posrala sa nám všade raz. Domine, domine. Aj keď špatnú cestu máme, jak sa patrí, basu pochováme. Celú roku s nami bola a že sa niečo natrápila. Doteraz sa všetko pilo len od oka. Dneska, keď už není za čo, budeme piť z potoka. Tým domine patrí. Vyslo v sude, vyslo v hrdle, každý kokot nosí čosi vrle. Že takto sa už nedá žiť, radšej sa poďme na to. Takto skolník máte nejakú piatu pripravenú? Áno, páne kolego, máme. Dajte nám napiť. Kríža, aj bez kríža. Plačky tu máte. To je aké sú podozrivé. Kde ste to vzali? Neboli ste na pare? Budem sa pozerať, budem sa. Na tú našu basu. Sami majú málo. Kríž mu vypadne. Krížu nedajú. Aj krížu treba dať. To je vrchol. A my nič? Kríž padá. Bude bráci, buďte ticho. No a aby naša basa tiež nebola, protože to je sila, nebola smutná a nevyschla, vezmite kytlík, pokropíme aj basu našu. Zborovičkos. Tuto poď. Slivovicos. Rumos. Všetko vychlastános. Daj mi noty. A teraz nás vypočuj, milovaná basa. Prosíme ťa. Dopraj mladým hrubšie peňaženky. Dopraj starým o rok, aby o rok pomládli. Dopraj chlapom viacej sily do tej zácnej žily, aby aj ich ženy lepšie žili. Dopraj chlapom, aby ich ženy do krčmy posielali a s úsmevom ich doma vítali. Miluj sa nad mošťanskými delami, aby sa po nociach neflákali s čertami. A teraz si zaspievame pesničku 2016 7 minút, to už mi vypne. Má 8 minút, to mi vypne.
je duša pôjde, a upekla stánu, eterne príjme. Kvality je zvoní, ale nie je dobrá, lebo si tu leží, ako úzorná. Všetci si hovoria, že to treba dať, toľko si trpela, až ťa trafil šľap. Vždycky si nám bola dobrou priateľkou, ťažko sa učíme, ako s krajenkou. Ešte bude piť. Určite dobro, nechce sa jej žiť. Keď ju pokonáme, dáme jej žatví. Umrela nám basa, na dne truhli leží, a chudák basista od hrubu sa ježí. Plávala nám moste veselá, aj smutne. Teraz nám už máme oči od snu smutné. Drahá naša basa, prišli sme sa s tebou rozlúčiť a spoločne ťa odprevadiť k odpočinku do pivnice ústupného domu. Aby sme sa po 40 dňoch spolu mohli znova zabávať. Milí pozostali, pašiarky sú na konci a rozvíjte sa do noci. Prajem dobrú noc.